Ahoj, poď si so mnou pripraviť tento koláčik z môjho detstva, banánovú strechu, ktorá nemohla chýbať na žiadnej oslave. Túto banánovú strechu som spravila s miernou zmenou, nakoľko som klasický tvarohový krém zamenila za vegánsky, ktorý je momentálne u nás doma veľmi obľúbený. Ak však preferuješ ten klasický krém, recept nájdeš v komentároch pod videom. Na vegánsky krém si v prvom kroku vyšľahaj 150 ml rastlinnej smotany na šľahanie Rama 31% do polotuha. Pridaj 60 g práškového cukru a pol čajovej lyžičky vanilkovej pasty a vyšľahaj do tuha. Nezabudni spraviť test správne vyšľahanej šľahačky, tá moja našťastie ostala v miske a nevykydla sa mi na stôl. Nakoniec do šľahačky zašľahaj 300 g kokosovej kyslej smotany alebo jogurtu a takto pripravený krém daj do chladničky, dokým ho budeš potrebovať. Následne si na stôl rozprestri dva dlhšie pásy alobalu tak, aby okolo uložených keksov bolo dostatok miesta, nakoľko do tohto alobalu sa bude koláčik baliť. Marina a Indian kekse sú podľa môjho názoru najlepšie kekse na tento koláčik, ten anis a kakao tomu proste dodávajú ďalšie chute. Kekse poukladaj na alobal v 5 radoch a 3 stĺpcoch, pričom ich ukladaj šachovito, striedaj svetlé Marina kekse s kakaovými indiánmi. Kekse k sebe čo najviac natesno poukladaj, aby krém nemohol nikde vytiecť a nanes na ne menšiu polovicu krému a rovnomerne ho rozotri. Na krém poukladaj ďalšiu vrstvu keksov, avšak teraz na miesto, kde bol predtým svetlý keks, daj tmavý a opačne, aby sa pri reze vytvoril pekný kontrast. Na vrch rozotri zvyšok krému a do stredu ulož banány. Počet banánov závisí od ich veľkosti, nestačil 1 a 1/3. Strechu najlepšie zabalíš tak, keď pod alobal dáš ruky a obe strany potlačíš do stredu, aby sa ti vytvoril tvar trojuholníka. Alobal na vrchu strechy poriadne utiahni, aby strecha mala pekný tvar a daj ju odležať do chladničky najlepšie cez noc, aby sa mohol krém vpiť do keksov a zvláčniť ich. Na druhý deň strechu rovnomerne polej zmesou 350 g čokolády na varenie spolu s 35 g kokosového oleja, ktorý si roztop najlepšie nad parou. Dozdob strúhaným kokosom, lentilkami alebo čímkoľvek, čo doma nájdeš a nechaj stuhnúť v chladničke ďalšiu hodinu. A voilà, brána k detským spomienkam je otvorená. Enjoy!